Pekný deň všetkým milovníkom kávy. V poslednom čase mi zákazníci často nosia kávovary, ktoré vykazujú tú istú závadu, a to je to, že chcete si spraviť svoju obľúbenú kávu, stlačíte tlačítko, stroj sa rozbehne, čerpadlo vrčí, ale z výtokov netečie káva, prípadne z jedného výtoku ide slabšie, z jedného kvapka, alebo z obidvoch ide veľmi slabo, prípadne natečie vám ďaleko menej kávy, ako ste zvyknutí. Tieto všetky závady majú toho istého menovateľa, a to je to, že sa zanedbá čistenie alebo sa čistenie urobí neskoro. Samozrejme, zákazníci si nespôsobujú tieto veci zámerne, veď kto by chcel, aby ráno, keď sa teší na svoju kávičku, stlačil tlačítko a namiesto toho, aby si vychutnal svoju kávu, tak musel riešiť servis. Keďže viem, že zákazníci nevedia, čo tomu kávovaru spôsobí, keď to čistenie spravia neskoro alebo ho neurobia, a keďže ten stroj nie je priesvitný, aby sme vlastne do neho videli, aby sme videli, že čo sa vlastne v ňom deje, keď robíme to čistenie, prípadne keď ho nerobíme, rozhodol som sa, že natočím sériu videí, kde to sa budem snažiť čo najlepšie vysvetliť, čo sa vlastne deje pri tom čistení a prečo je to dôležité, keď vás kávovar na to čistenie vyzve, aby ste ho spravili. V tomto prvom videu sa budem venovať čisteniu a údržbe kávovaru vo všeobecnosti a potom by som natočil také už špeciálne videá, ktoré budú zamerané na jednotlivé druhy čistenia. Takže poďme k tomu čisteniu. Čistenie si môžeme rozdeliť na také dva základné. Jedno je mechanické a jedno je chemické. Pri mechanickom čistení, tu máme kávovary, tak pri mechanickom čistení najčastejšie tu máme odkvapkávaciu misku. Pokiaľ vlastne do nej kvapká káva, tak vidíte, že je takto znečistená. Do tejto zase nádobky ide ten kávový koláč. Pozrieme v druhom kávovare, ako to vypadá. Čiže vlastne takto vypadajú tie kávové koláče. No a keďže káva je perfektné hnojivo a zároveň keď sa zomelie, tak je aj vlhká, je to ideálna živná pôda pre rôzne plesne a ako náhle to neočistíme, skúsite to nechať týždeň, tak možno sa vám to už stalo, tak viete, čo sa stane. Namiesto toho, aby ste tam videli také hnedé kávové koláče, tak tam vidíte také biele povlaky. Dobre, čiže povedal som, mechanické čistenie. Vylejeme vodu, vysypeme a raz za, poviem príklad, týždeň to poriadne poumývame, vybereme aj túto merezovú misku a vidíte, že aj tu je to také znečistené, takže aj tam poumývame poriadne. To je vlastne prvá vec. Ďalej, čo sa týka mechanického čistenia, tak väčšina strojov, väčšina strojov má vyberaciu varnú jednotku, kde sa vlastne tá káva pripravuje. Odlistíme, oprieme takto palec, opatrne vytiahneme a hneď vidíme, čo všetko nám tu vypadáva. Ako je znečistená tá varná jednotka. Takže oplachneme v teplej vode a vrátime nazad. Zase podrobnejšie, čo všetko tam treba, lebo ešte za varnou jednotkou je taký ventil, konkrétne tento drenážny ventil, okolo neho sa tiež tvorí veľa usadenín. Podrobnejšie sa budem tomuto venovať vo videu s názvom Mechanické čistenie kávovaru. Potom máme chemické čistenie. Chemické čistenie máme tri také čistenia. Tým, že vlastne kávovarom nám prúdi voda a voda za normálnych okolností obsahuje veľa minerálov,
tak sa nám vo vnútri kávovaru tvorí vodný kameň. V prípade samozrejme, že by sme používali demineralizovanú vodu, tak sa nám nebudú tvoriť vodný kameň, vodné usadeniny, ale na druhej strane zase táto voda nie je až tak chuťovo dobrá, že pokiaľ moc bavíme minerálov, tak sa to môže odraziť na chuti kávy. V kávovare používame vo väčšine prípadov nádobka na vodu, tu máme voľný filter, ktorý nám väčšinou odstráni z tej vody väčšiu časť minerálov, ale samozrejme nikdy nie úplne, ako som povedal, lebo potom by tá voda bola úplne bez chuti. No a tým, že vlastne sa nám tvoria tie vodné usadeniny, vodný kameň, tak potrebujeme odvápniť. Odvápnenie sa robí tak, že do tej nádobky, ktorú som teraz vyberal, dáme roztok alebo tabletu na odvápnenie a spustíme program, ktorý nám stroj odvápni. Čiže to máme odvápnenie, odstránenie od vodného kameňa. Potom druhá vec, čo sa týka chemického čistenia, takisto veľmi dôležité a mnoho ľudí ani nevie, že to treba robiť, je tzv. Odmastenie alebo odstránenie kávových usadení. Hej, tu vidíme proste koľko tej kávy všade sa tam nachádza a takisto v tom systéme tá káva z tej varnej jednotky je vlastne pretlačená cez tie výtoky a na tej ceste, ako vychádza do šálky, tak vie zanechať rôzne usadeniny, takisto aj v tej varnej jednotke. Keď sa pozrieme do varnej jednotky, tak tu nám máme vlastne otvor, kde sa akože zatláča a potom tu, neviem, či to bude dobre vidno, tu je vlastne piestík a tam máme sitko a cez to sitko je vlastne tá káva pretláčaná, aby tá káva ostala ten kávový koláč, ktorý sme si ukázali. Vybereme. Takže ten kávový koláč pretlačený, vyžmýkaný nám padá do nádobky a voda obohatená o chute z kávy nám ide do šálky. Čiže od tej cesty toho sitka až ku šálke sa vytvárajú tie kávové usadeniny a my ich potrebujeme odtiaľ dostať. A to sa robí tabletkou. Vo väčšine prípadov sa tá tabletka dáva do miesta, kde sa dáva aj mletá káva. Dáme tabletku, zacvakneme a tá tabletka nám padne priamo do tej varnej jednotky a zase spustíme program, čím to vlastne očistíme. Čiže mali sme odvápnenie, odstránenie kávových usadenín a pre tých, ktorí robia mliečné kávové nápoje, či už cappuccino, latte alebo podobne, tak pre tých je ešte ďalšie čistenie a to je odstránenie zase mliečných usadenín. Čiže my tu máme takéto zariadenie, kapučinátor, kde ponoríme hadičku do mlieka alebo buď dáme nejakú špeciálnu nádobu, kde už je konektor, zacvakneme a na ako sa nasáva mlieko, tak vlastne tu nám vytláča už mliečnú penu. Samozrejme toto sa potom od mlieka znečistí a keby sme to nečistili, tak je tu vlastne vysoká teplota, tak sa vytvoria také usadeniny a tá tryska, to je veľmi jemné zariadenie, tam stačí malá granulka úplne nečistoty a už nám tú mliečnú penu robí veľmi zlú. Takže zase tu máme čistenie, ten stroj hneď po každom kapučine nás vyzve, aby sme urobili čistenie. Samozrejme, ak ja viem, že idem robiť ďalšie kapučino, tak ho kľudne urobím a čistenie urobím hneď následne po poslednom kapučine, kde vlastne toto celé sa mi prepláchne horúcou vodou a parou. Ale raz za čas vás stroj vyzve a zase je na to tekutina, ktorá rozpúšťa mliečne usadeniny. Takže to je to tretie čistenie. Čiže mali sme mechanické čistenie,
to som ukázal kde všade. A teraz 3 typy chemického čistenia. To by bolo vo všeobecnosti asi všetko a pokiaľ vás to zaujíma, čo sa vlastne vo vnútri deje, ja tu mám spustu rôznych náhradných dielov, na ktorých by som vám ukázal, že čo sa tam deje. To je drenážny ventil, toto je čerpadlo, ktoré tlačí, je zodpovedné vlastne za ten tlak vody, ktorý je samozrejme veľmi dôležitý. Toto je zase ventil, ktorý nadstaví, aby tam presne ten tlak bol taký, ako má byť. Ja by som vám v tých ďalších videách ukázal, čo sa stane, keď to čistenie spravíte neskoršie, alebo keď ho vôbec nespravíte. A čo urobiť, keď vám už ten kávovár začne štrajkovať a tá voda vám z neho tečie pomalšie. Takže zatiaľ ďakujem a pozrite si ďalšie videá s názvami mechanické čistenie a chemické čistenie odvápnenie, chemické čistenie odstránenie kávových usadenín a chemické čistenie odstránenie mliečnych usadenín. Zatiaľ ďakujem.